Ahojte, moje meno je Nikol, ale ako sa hovorí tak Nikol, na retreat na Bali by si zvykol, ale aj Nikola, veľká je cibula, ale tu máte možno na Slovensku, ja tu mám brutálnu náloženku ovocinu, volá sa Dragon Fruit, v tomto videjku si ho aj pretneme, ako sa hovorí Damoklov meč. Na začiatok rituálu momentálne rozpálim vodnú sviečku, u nás v Prievidzi vodnú, krásne nám dyní, nám načakruje toto prostredie, ktoré bude práve pre vás veľmi inšpiratívne. Ako vyzerá môj bežný deň na Bali? V prvom rade nežerem tresku s rožkami. Mám tu takéto Dragon Fruit, brutálne ladí s mojimi vlasmi inak. Tak ja vám to ukážem, takto si ju rozseknem. Milujem. Dobre, máš to? Ďalej pokračujem s mačou. Mača je nápoj ako keby káva. Vy na Slovensku máte možno, že smečku nejakú, neviem, fuj, so susom. Čiže dám si maču, ochutnáme. Do p***! Máš natočené? Fuj! Hashtag našla som životný balans. Som rada, že ste si pozreli toto EZO videjko od nás z Bali. Toto je moja dnešná denná rutina. Kedy si vám ešte poviem pravdu, že mi naozaj vadili či pavúk, či šváb, alebo aj hady. A teraz som s nimi úplne že prepojená. Mentálne, fyzicky, psychicky. Vypni to! Si normálny, vypni to, chápeš?